Krista Bela sa pozri, schádza až k nám. Štvrtú adventnú nedeľu zaplnila kostol svätého Jakuba svojím ľúbezným hlasom Katka Koščová spolu so sestrou Veronikou Husovskou. Sprevádzali ich profesionálni hudobníci a kvarteto Sláčikového orchestra. Folklórny súbor Sľuk, trnavskí umelci s orchestrom Harmónia, spevácky zbor Voči Allegre a teraz Katarína Koščová. To bola séria adventných koncertov, ktorú si pre Trnavčanov pripravilo Mestské kultúrne stredisko. Snažíme sa vlastne ten repertoár, ktorý je počas tých jednotlivých koncertov, dať dokopy takým spôsobom, že je vlastne rôzne hudobné žánre. Mali sme to od folklóru cez klasiku a populárne piesne, vlastne všetko, a teda klasické predvianočné koledy. Publikum bolo skvelé. Krásne reagovalo, mám pocit, že sme sa tak veľmi pekne prepojili, takže pre mňa to je nádherný darček. Ale je fakt taká, akože celá rodina sme tak veľmi vianočne naladení, naše decka milujú Vianoce, takže náš syn počíta dni do Vianoc, odkedy Vianoce skončia vlastne, takže každý deň si to odrátava, že kedy už budú ďalšie. A my hneď, keď začína advent, tak my to rozsvietime svetielka v dome, chystáme prosto sviečky a nejaké ihličky a neviem čo všetko a prosto sa snažíme sa pripravovať na ten štedrý deň. Najbližšie v kostole svätého Jakuba vystúpi Trnavský komorný orchester s dvomi opernými solistami v rámci novoročného koncertu 1. januára 2023 o 15. hodine. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.